U ďalšieho videa. Mám tu novú ikonku. Platené hry. Keď ju rozkliknem. Mám tu platený Geometry Dash, aj platený Minecraft. Konečne. Nie ten hlúpy Crafting and Building. Konečne niečo poriadne tu mám. Dneska zahráme Lucky Block Survival. Má to 4 mega. Kámo, to sú 2 obrázky, vole. 2 obrázky. To musím načítať rýchlo. Keď prechádzam galériu, to musím rýchlo načítať. Šup, šup, šup. Šup, šup, šup. Dokonca aj v hre Minecraft budete hladní. Sa musíme rýchlo nažrať. Bo príde creeper a odpálí nás, kde si preč. Klasická rada. Priširia sa rodia v tme, bla bla bla, viem. Keby to konečne načítal. Prežite. Konečne. Kde to sakra? To je survivak. Že survivak. Kámo, že survivak. Kámo, to sa im podarilo. Že survivak. Jaj. Liška. Pomoc. Počkaj, mám pickaxe diamantový. Au. Tam tu ešte diamond block. Aspoň má diamanty. Mám diamanty aspoň. Ty. Musím sa chcem to dostať. By bol dobré. Kamo. Kamo, loď ďalší diamantový blok. Mám diamanty. Kamo, tu je toľko tých diamantových blokov. Au. Kamo, ako mám difficulty? Kam to si už môžem rovno dať aj normu. Ako mám difficulty mazera? Hard? No tak to isto, že nedáme normu. To je taká klasika. Keby ma tam konečne... Dobre, už som tu. Nemám diamanti. Kámo. Lepší lucky block moc som nemohol stiahnuť. Kamerálne. Tu mám 2 lucky bloky. Len tak do vzduchu ich hodím. Bum bum. A radšej ich budem z diaľky kopať. Popokoj. Slime. Mám skákací hrad. Čo papagaj? Kam to? Tríznenie. Ja neviem, čo to je za enchant, lebo sa v týchto slovenských a českých enchantoch vôbec nevyznám. Že bro. Tam lotuje aj klej. Tam to sú nejaké červené lucky bloky, idem aj tie vyskúšať. Žlté sú klasické, tie som skúšal. Čiže to môžem mať ničí ruko vlastne. Lomej tu. Poison. Prestaň. Poison 2. Kámo, ja mám jedno hápko. No takto som zbytočne. Ty koľko tu je tých Kámo, ten pavúk mi príde dosť podozrivý. Vypal. Kámo, sa mi prehrieva mobil. Keď som si vytvoril svoj vlastný svet, tak sa mi toto nedialo. Poď sem pavúk. Hnus. Nám by bol taký dobrý dom. Domec. Tak. Strecha hotová. Ale začnem sa smievať, ale ja nemám ovce. Kámo, ja potrebujem ako spavnúť ovce, lebo mi tu budú chodiť mobíkovia. Kámo, mi to chádza hungerbar. A ja nemám food. Nemám jedlu. Nemám papáňu. Kámo, to by sa oblasti. Našibne z tejto hry. Máš nejaké... Kdyby som takto plácnul jeden
Magma Cube! Kámo, ako skočil, ja sa pokadil. Poď sem. Typ. Kámo, koľko má hapok? Kámo, koľko má hapok? Konečne umrel a nič mi si nedroplo. Čo je krása. Ďalší ľaký blok. Kámo, tie blesky. A dosť, kámo. Ale a dosť. Weather clear. Nikto mi tu nebude ničiť počasie. Pri... Kámo, Blazing, no tak to máš smolu. Au! Kámo, mal hápok. Preč. Poď sem. Au. Yes. Mám Blizzrod? Nemám. Kámo. Ja mám reálne pol srdiečka. Ja som mŕtvý. A spawn horí. Zahasi to. Nie. Spawn zhorel. Je tomu Blazovi ponďatému. To je krása, ja mám pol hapka. Teraz príde nejaký mobík. A pošlo ma desi preč. Že to nebol môj hap. To tam nejaký červený taký blok. A úplne dobrý nápad, lebo mám pohápka. Dal nekývka. A teraz príde nejaký skeleton. A bolo po mne. Kámo, môj mobil úplne umiera. Hej, tam ten zajac. Co dostanem? Tomu krásavcovi na tom strome. Počkaj, tu mám asi cestu. Som Yoda. Kamo, ja som zabudol... Lucky Sword. Koľko má... No, rovnako dobrý ako... Ešte si vyťažím tohto kamoša tu na. Ups! To je krása. Pretože ma tu začal naháňať cave spidery. A už idú. Abo to sú normálne spidery? Nie, to sú rozhodne cave spawnery. Teda cave spidery. Pobrať veci. Lebo mi dali poison a som... A už mi dali poison. Pomoc. Kamo, prečo krčím? Kamo, zdraj. Kam ide za mnou? Fú, toto bola nepríjemná situácia. Poď sem. No poďte. Už ste si ma všimli. Máte korisť. Počkaj, budem Hikera uznať. Počkaj, to sú pavúci, oni môžu liesť. No poďte. Dostanete. No, a už sa približuje. Ja to dotiahnem. Nie. On ma hituje zozadu. Nehituje. Jo, ak sa tam naspawnovali, tak nemôžu ísť hore. Ten smraďoch sa semka dostal. No poď von. What the hell? Papoušek prišiel. Ty hnos. Pájde si. Kamo, tu je nejaké svetielko, že by... Kamo, to vyzerá ako... Mám tu svetielky bloky. Ale si kľudne zničím. Ja sa tak musím dať... To sa mi zíde niekedy. Do prd. No, hoď po mne potion. No mi dá poison. A som v prd. Zdrhaj, kámo.
Kam počkej, sa nespavnujú žiadne ovce, keby som sa na postel dostal. Minecraft version plus 1. OK. Kam mám stále slovné za poison. Tí pavúci sú tam stále nagrovaní. Kamo, vička hnusná. Nebo dobrý nápad to tam spavnovať. No hurá, už mi vyprcháva poison. Počkaj, mám ten. Jeboj. Kamo, ja si dneska zistím, že čo sú to za šípy. Okamžite poškodia. O tak, vička to si vprd. Vička si vprd. Kuti, jak si tam skáče. Ha! A, speeder, man. Kam môžeš si vičky dropli iba sticky. Mám high ground. Takže čo spravíte? Čo spravíte? Kam ja sa Aha, kamuško nám ide sem. Kamo, to ti ja tam zničím. A to nepôjdeš. Kto ma zabil? Mňa zabil blesk. To je krásne, zabil ma blesk. Tento speeder tu nemal čo robiť. Možno to tu budem musieť troška rozgrifovať. Takže, mám tu ender chestku. Preplnenými somarinami. Kam ja to potrebujem kam ja sa si urobím normálnu truhlu a tam to budem všetky tie zbytočnosti dávať. Ale do ender chestky budem dávať dôležité veci. Minecrafting. Takže výhľa čestka a tam budem dávať iba sumariny, ktoré vôbec nikdy nepoužijem. Takže wow. Čo sa môj dom! Aspoň mám goldy, ktoré sú mi úplne zbytočné. Kamo? Sa tu vôbec žiadni mobovia nespavnujú. Kamo, je tu iba kocku. Kamo, ale choďte s tou vičkou, kde si. Ale ja ti dám taký poison. Ale reálne som zabil vičku a tu nás sa spavnovali red lucky bloky. Toto všetko naspavnujem. Kamarád názor. Ale kamo, ešte skeleton na tomto. Pomoc. Čo ma zapálilo? Prestaň sa točiť. Kamo, mám jedno hapko. Au. Kámo, to je hnusné. Ten skeleton je semka reálne. Ahoj. Poď sem. Aha. On má enchantovaný luk. Zraj. Kámo, jak to, že ma... On si nasadil moje itemy. Smrad. Poď sem. Ťa zabijem rukou. Tak ťa motikou zabijem. Ha! Takže armor nasadiť. Vidím, reálne ešte nie až tak moc poškodení a to som už dostal riadne kombi niekedy. Aha! Au, prestaň.
Poďte si. Aha. Ty. Ha, tak to ma netrafíš. Ale ani a teba. Jak rýchlo strieľa. Ide hnus. Si v pavučine. Kamo, jak chceš ma strelí, keď... Nie, takú dostaň. Kam on vyšiel odtiaľ. Poď sem. Ty, no. On mi dal... Kde je ten skeleton? Kde je ten skeleton? Mám plný inventár. Môžeš tam plesnúť, neplesnú. Takže, rozličíš veci. Meč, pevný mozový, X, jeden pre istotu, čiže hľadať, hlavný lodí, nejaké vrvá, a zase treba zeka, kamenáč. No možno aj nejakú sekarku, aby som si mohol niečo vyťažiť. Nejaké drevo. Dobre, idem ťažiť. Taký bločky. Viem, že to zle dopadne, ale musím. Taká môj mobil umiera, to totálne dostáva critical damage. Kam, keby sa na to niečo spavnulo, tak to má výhodu. Laglo sa to. Kam, ak sa spavnul drak, tak... Mám blindness. Budú vychádzať mobilkovia stmy. To je krása. Pamať. Dobre, nemám blindness. Kamo, tam je charge creeper. Kamo, ak to zabijem, tak... Ale to radšej zabijem normálnym mečom. Mám furt nejaké divné podzvuky po... Ahoj. Creeper. Nebachni, prosím. Chcem dostať teba niečo. Kam, alebo bachni. To je sranda. No tak to bola reálna sranda. A tu sú tentečka. A tentečka nemôžu asi... Mám 10 stone blokov. A 12 tentečok mám. Skúsim jedno plesnúť. Ja som dosť blízko. Nie. To predpomohlo. Au. Kde ma to spavnulo? Kde tu sakra som? Som sa utapil a som tu. To je dobré. A teraz si vypnem. Dobre, som tu, fotka. Ak ma to zase niekde spavne, kde si... Tak neviem, čo budem robiť. Really? Rýchlo. Počkaj, čo sa stalo? A tu voda spadla. A tu sú irony. Mám irony, že orečka sú normálne. A táto diura, to bol hnus, to bol veľký hnus. Kámo, ja sa hrám v ten moment, že OK. A ja som si myslel, že vpadám do vojdu a to bolo toto iba. Kámo, ak to bude niečo horšie. Čo to je? Že by Wither skeleton? Jo, to je Wither skeleton. Ale nic to bude nejaký OP. Tak je... Ty! Jak sa dostal von? Jak s tým Wither efektom, kde si do... Au. Mám uhlie, môžem si čo zapadá moc. Je krásne. Týchto tu nechcem ani vidieť. Oni mi dajú... Počkaj, nie, to je iba ten veľký Guardian Dev. Poďme. Teba sa nebojím.
Ty, ty, taký jeden malý hnus. Ešte jeden musí byť. No také pivo v vodičke, to je roštomilé. Ačka repera by som mal zabiť. Kropra. Au. Kroper. Kámo, ty už prestaň. Toto. Čo je? Je v pavučine. Nemá čo robiť. Kádo. Len som ti spomnul ten tečko, a tak to bol hnus. To má veľký hnus. Som to nastavené, že... Kámo, iba to okno tam ostalo. No tak to mi teda dosť zobralo. Wow. Slajmíky. What the? Ty to čo je? Pomoc! Kámo, choďte preč. O chvíli později. S vami, šup s vami. Jeden. Čo ma za... Kámo, ja nie... Tak radšej si tú funkciu Keep Inventory nechám, lebo už ma začína serinka to. Čau, pánek. TNT! A to zbachnite. Keby som vám tu naspawnoval TNTčka? Nedávam tu TNTčka. A ty kam ideš, môj milý? A ty tiež kam ideš? Kam ideš? Čo, pán Slimek? Títo malí mintič nerobia. Ale tento čo tu robí? TNT. A to zbachnite. Bum! Oni sa všetci odpálili ku mne. Ne. Čo, pán Slime? Ne, pomoc. Stone? A to je po vás. Aj po mne. Prečo som to robil? No tak teda moc nespravilo. Musím ich zabiť ručne. Poď sem. Kam sa ne... To sú nejaké pavučiny. No. A teraz je po vás. TNT, choďte koniem. Ďalší TNT. Ty. A vás tu je. Kam idete? Hopsálky. Také skákalky. Aby som sa chcel z tejto pavučiny konečne dostať. Som sa dostal, hurá, a zdrhaj. Malí šilajminkovia idú ku mne. Chcú do mňa atakovať. Ja ešte taký menší šmlajmik. Väčší šmlajmik. Poďte. Nam. Čakaj, sa tých môžem udreť rukou. Poďte. Nam. Niekde mám troška plúd vody. Ten kde šiel. Ale ešte tu nás sú títo veľký, poďte. Tým vás ešte udrem svojím svortom. A teba. Teba tiež, teba. Teraz som strieľal snowbally. Ešte tu jeden veľký. Dead. Kam môžu tie pavučiny ísť desi? To je ten tečko jedno. Troška nevybuchlo.
No vidím, že tu na troška zavadzajú lucky bloky. Strom vyrástol. Blindness. Fire. Sklo. A na som bezpečí, na nikto nepôjde. Či koľko mám blindness? No už nemám. No. Čakal som viac troška. Čo to bol za zvuk? Počkaj, tu mám ešte tieto lucky bloky. Čo sa sakra stalo? Teraz ma tu divne buglo. Tam ten lucky block žiari. Čo sa stalo? Nič. Wow. Envilky. To čo je? Čo to je? Jungle Sword. Ja má Absorption. A aký damage má? Aký damage máš, kamošok? Železný. Takže idem to tam openúť. To je krása. Takže open. Ty. Tak po mne hodí ten poison. Ty poď sem. Keď za absorption. Ha, teraz mám do zápok. Ty, tak to má nejaký super looting asi. Ja si tu pospawnujem pár kamošov. Open. Ravager. A som v prd. Som radnej prd. Kamo. Pomoc. Ale kamo, nepomočky vo vodičke. Ešte bezpečný. Jo, kamo. Rozsekám ako nič. Šajtím. Ale pavučinka. A bum, doň ho blesk. A tente. Aj po ňom. Kamo, absorption si hodím, aby som stačka mal z hápok. Kamo, ja ale akože... Dropne mi tu Ravagera. To bolo hnusné. Kamo, že som bol vo vode. Počkaj, keď som vo vode, tak... Pavučina hnusná. Začína deň. Posledný deň tohto nahrávania. Ak budete chcieť niekedy ďalšie Elko. No už to nie je Elko. Už to rozhodne nie je Elko. Míhaj dole. Nelietaj. Mám Blaze Rod. Čo to? Kámo, táto hra je hrozná. Nie. Enderman, nekúkam sa. Enderman. Zablokujem ťa. Bapa. Ja ich idem zabiť. Kam jak by mali otvorenú huby, aby ma pálili, kde sú. No tak už sú preč. Openiem Lucky Block. Mám tu zombie pigmena. Veľa zombie pigmenov. Tohle je čo tam? Hore, čo tam je? Vička. Ale prečo všade, keď nezličím aký Lucky Block, je tam vička. Ja už to šibne. Bum. Lucky Block. Bum. Nie. Vexikovia. Kamo, vexovia hlúpi. Oni majú... Nie.
Nie, môžem spraviť. Tento svet ma nebaví. Ale choďte, desivexovia. Môžem urobiť toto. Lomeno. Kill. Všetky subjekty. Umrel som. Krása. A nikoho tu nemám. Jej. Rýchlo peniem tie ľaky bloky. Kým sa tu nespawnujú ďalšie vexovia a budeme v Kde to som? Do Hora piesku nado mnou je. Na Saharskej púšti som normálne. No to je krása. Máme tu Boba. Pomoc! Kamo, help! Nie. Kamo. Tí pavúci ma tu doteraz budú naháňať. Počkaj, sa zoberiem good sword. Teda ľaký sword. To je jeden pavúk. Kempy. Nechcem. Blesk. Oj. Chodí si, kamo. To je... Jak to chcel obísť? Keby sa to nedarí Kde mám luk? Ja celú dobu nemám luk. Aha, pavúk. A jak to chce obísť? Parchant. Ty. Kam ma šestil hitnúť. A idú ďalší. Next wave. Kámo, ja mám... Kam natáčam 50 minút skoro už. A nič iné tu nerobím, len ničí ľaké bloky a furt umieram, lebo že sa tu spawnujú krásni mobíkovia. Tam máš tente. Jo, to odpálil ku mne. No tak, dočuj, som ani som... Kam je Bob? Kam mňa zaujíma, kde je Bob? Ja by som chcel... Kámo, ty speeder jeden. Ja mám pol hapka. Jedno hitnutia po mne. Ale potrebujem niečím dohýlovať. Aha, to je hnus. Ma zabil. Takže ak sa ma páči, to dajte like a odber. A ja už s týmto svetom to nezdávam. Čaute.